počúvať pesničky na nete? Spamätaj sa, to nie je zrovna alternatíva k mainstreamovej kultúre. Vieš, čo je alternatíva? Ja som alternatíva. A ešte možno aj moja káva, ale nie o tom som chcel. Klikni na mňa a hraj s Nikolauskou o lístky na festivaly a o free drinky k tomu.